Nazdarutka flopa, zase ste pri druhej časti. Druhej časti, mne to jebe. Pri ďalšej časti Let's Play na Hrnojita, dobre. Takže máme mrde veľa. Rybky, lehni. Dobre. Môžem vás aj zožrať. Ja si dáme trošku. Dobre, čo je toto? To je malý? Hej, to je malý. 12.83, 3.72, 53 sekunda a bombovník. Ale ja ho mám uprdela. ...23, 37, 3 a 42. Takže ty budeš jednička, ty ideš do prdele. A mali sme si tú guličku aspoň z toho zobrať. Počkej, bombovník má aký cooldown. Nič moc. Dobre, čo tu máme? Žiadny damage od elektriky. Vantky ma healujú. Nové. Jeba. Je niekto doma? Kľúci? Anybody home? I came in... Peace. Prišiel som v mieri, ale takom... Kúkol som sa... Lehni. To zlato som videl, že letel niekde... Sem. Do piče. Jo, máme ho. Dožnutý. Všetko, čo sa dá. Kurňa. I'm God Gamer. OK. Ty pičo. Jej, sme jak Dalmatinci, 101. Dobre, kto chce umrieť? Oj. Nie, ty si mi dojebal Dalmatincov. Die in hell, biač. Poď, ešte, dobre. Hej, ja mám teraz 800 koldov. Dobre, takže chceme vedieť, čo je toto. Takže keď to zabereme spodkom, mohol by tu byť k nej prechod. A vzhľadom na to, že táto hra je piča skurvená. No, baby, ukáž sa. Poď k taťkovi, no. Takže jedna strelecká. Ej, nie, trojku som chcel. Au. Tak, teba si určite nechávam. Pri najlepšom ťa mením za bouncečky. No, kde si dropol? Ja chci ty prachy. Ďalšie. Dobre. Dobre, treba si meniť. Jednička bude táto moja strelecká popiči. Oj! Bro, someone died here. Neverím tomu súdu. Aj som dobre robil. Au!
Keď potrebujem fire immunity. Aký máš cooldown? Peč... Kamo teba chcem? Ten vzduch som si mal vyťahnuť. Dobre, čo by ma mala healovať, že? Oj, počkaj, nemala si ma nejaký ba. Easy. Nie. Bada bada boom, bada bada boom. One hit kill, nice. Hej, tu som mu jak hitol. Čo tam buchlo? Dobre, takže dáme si štyrečku, vieš. No a toto opatrne. Ty pičo. Healuješ? Jak to funguje? Aha, jasné, musím si vystreliť. Chňapem. Mám 106? Jo. Dobre, takže títo... Typy... Čo? Tam bude ul. Určite tam bude ul. To už vidím. Okej, okay, tu je nebezpečná oblasť. Ty pičo. No pacem. Ježiš, ona má strašne pomalé doplnenie mány, mňa jebne. Bye bye, bitch. Prosím. Dobre, mňa nič nebolo. Super. Dobre, vozík odkopneme do prdele, lebo chceme svoju vodičku všetku. Čapuj, čapuj, kamo.
Kde bola tá... Počkaj, takže má acid. 170, 100. Jednu sekundu. 3 sekundy, 52. Ty máš 10 mana recharge, tiež to prdele. Tu je tá moja vzduchovka, že? Hej. Dobre, teba ešte chvíľku využijeme. No a vantka, krása. Ach, ja tyto kurvy tak nenávidím. Dobre, tohto debila musíme zabiť. Tam je mraveneček s ním. Sa hovorí, zbal prachy a vypadni, ale ja to tu ešte trošku zmasakrujem. Ojojojojoj, nie ku cyborgovi ani bohovi. Biggest bitch ever. Teraz u náš mi z vrchu sem skočí, tak ja ho zajebem, nie na mieste. Dobre, tu niekde dole sa mi ligotá lavantka, až sa... Až sa mi dobre marí. Ty pičo krpata, choď niekde. Dobre. Koľko som sa akože mám 30 HP, ale našťastie mám 90. Nehovorím, štyrku chceme. Strašne veľký cooldown, ale to nevadí. Dobre, zbavíme sa tejto. Myslím si, že môžeme ísť do ďalšieho levelu, ale potrebujeme nejaké dynamitiky. A samozrejme, zoberieme si moju vzduchovku. Minimálne na vytiahnutie toho kúzla. Dobre, vody máme málo, takže čapuj. Dobre, tým pádom vám si nejdu sem. Kyselina ide na štvorku, vzduch ide na dvojku. Dobre. Poďme to čeknúť doprava. Možno tu ešte nájdeme nejakú solidnú vantku. Alebo srdiečko. V tom lepšom prípade. Dobre. Nie, trojku. Alebo aj takto. Se to dá. Zlato? Jo.
Koko som sa ako, že to je tá agresívna rastlina, čo damage. Dobre, dole. Krysík! Ty kokot! Au, au, au! Kamo, tak toto bolelo. A to bolelo celkom... Jaj, nad hlavou mám tú mínu. Ty pičo. Nie! No poďte, babi. Ešte? Presne. Čo sme chceli. Počkaj. Nie. Nie. Voda. Seru na to. Seru na to. Čapuj. Ideme do ďalšieho levelu. 1300 goldov. Ani bohovi. Truhlička. Čo? Kde je včela? Si truhla. Ty piča. To je mimik. Aspoň si myslím, že to je mimik. Takže. Another level. And. Ty si mal aké cooldowny? 5, 43, 310, 108. Ten vzduch chceme vyťahnuť. Vždy to zakazuje disk... Nechcem, ďakujem, ďakujem. Ty vole, tam je tých včiel. Dobre. Sereme na to. Dobre, ľudkovia, takže... To by bola ďalšia časť, dúfam, že sa vám páčila. Ak hej, hitnite lajkača. A chcete viac, nebudete kliknúť odber. Pekný deň prajem. See ya.